Slova surového poznám asi od roku 1995. Robil Černákovi osobného šoféra. Bol mu k dispozícii 24 hodín. K Mikulášovi Černákovi bol Slavo lojálny. Vražde Petra Klešťa predchádzali krvavé udalosti v podsvetí. Vražda Klešťa priamo súvisí s objednávkou vraždy Roberta Holuba. Keď si Černák myslel, že ovládne východné Slovensko s Karolom Kolárikom, povolal Jozefa Roháča a Lojza Kronku. Obaja mali spáchať na Holuba atentát na košickom sídlisku. Boli na motorke, ktorú riadil Kronka, alias Lojzo Čistič. Roháč strieľal, ale Holuba nezabili. Aj keď sa nevydaril skutok, Holub nevedel, kto na ňo strieľal. Černák podhodil Holubovi intrigami Kronku. Len Mikuláš Černák neočakával, že Robert Holub siahne na niekoho z Kronkovej rodiny. Obeťou sa stal brat Lojza Čističa, Ján Kronka. Nevinná obeť, čašník v Tatrách. Ani som nevedel, že Kronka má brata. Jeho brat v podsvetí nebol. Keď nejaký vagabund z minulosti ako ja začne spolupracovať s políciou, vznikne tam určitý vzťah, či chce, alebo nie. S orgánmi činnými v trestnom konaní spolupracujem od roku 2005 a vyšetrovatelia i prokurátori mali informácie, ako to bolo s touto vraždou. Vyjadroval som sa k tomuto skutku už v roku 2012. Vypovedal som pred ľuďmi z vyšetrovacieho tímu Milanom Mučanským, Ivanom Ševčíkom aj pred Evou Mišíkovou. Slavomír Surový pri tom skutku nebol. Vraždy Petra Klešťa sa nezúčastnil. Bol to Alojz Kronka, ktorý pomstil svojho brata. Počul som, že tam bol Karol Satmári a Albert Cisák. Tak toto viem. Lojzo chcel pomstiť brata. Pomáhať mu mal Satmári. Neskôr, keď som sa ukrýval pred zatýkačom v Maďarsku a v Čechách, od Alojza Kronku som sa dozvedel, ako došlo k vražde Klešťa. Ja som nemal nejaké dobré vzťahy so Surovým, pretože keby mu Černák povedal, aby ma udal, tak by to urobil. Takže ja takto nevypovedám, že by sme mali nejaké dobré vzťahy. Takže Alojz Kronka mi opísal, že pri tej vražde bol Satmári i jeho pobočník Albert Cisa, ale o Surovom reč nebola. Je pravda, že mi Lučanský povedal, že tam mal byť Dušo na tom byte, ale že mu povedali, aby odtiaľ vypadol, že oni prišli zavraždiť iba človeka, ktorý vylákal Kronkovho brata. Neviem, kedy to bolo, ale bolo to v rozpätí rokov 2005 až 2012. Ja som kontaktoval policajtov. Dokonca za mnou prišiel v roku 2012 ako viceprezident Milan Lučanský a tomu som to povedal. Nenapadlo mi vtedy, že to mám povedať aj advokátke. Ja osobne som pri skutku nebol. Nezúčastnil som sa na ňom nijako. Až odstupom času som sa dozvedel, že Klešť vytiahol Kronkovho brata na stretnutie a preto bol zavraždený. To tam okrem Satmáriho a Sisáka bol, to neviem. Iné mená mi nespomínali.